Na dodržiavanie mimoriadných opatrení vlády dohliada aj mestská polícia v Partizánskom. Do jej kompetencií spadá najmä kontrola prevádzok či predajní, ktoré majú byť počas epidémie COVID-19 zavreté. Na základe opatrenia, ktoré bolo vydané ústredným krízovým štábom v súčinnosti s regionálnym úradom verejného zdravotníctva od 16. 3. uzatvorili všetky maloobchodné predajne. Presný okruh prevádzok, ktoré môžu byť otvorené, sú v tomto opatrení vymenované. Mestská policia vykonáva kontrolu jednotlivých prevádzok, či už na základe oznámení od osôb, ale aj v samotnej činnosti mestskej policie, ktorú má naplánovanú v inštruktáži. Za nedodržanie povinnosti mať zatvorené hrozia prevádzkarom vysoké sankcie. Chceli by sme z tohto miesta upozorniť všetkých tých, ktorí nemajú, oprávnenie na to, aby svoju prevádzku mohli mať otvorenú, že sa vystavujú riziku uloženia pokoty vo výške až 20 tisíc eur. Pokiaľ si nie ste istí, či váš podnik môže byť otvorený, môžete sa informovať priamo na kompetentnom úrade. V prípade, ak majú majiteľi a jednotlivých prevádzok nejaké otázky, odporúčame ich smerovať regionálnemu úradu verejného zdravotníctva, nakoľko je ten kompetentný v danej veci rozhodovať, ktoré prevádzky otvorené môžu byť a ktoré nie. Kontroly príslušníci vykonávajú pravidelne. Prevádzky zo strany mestskej policie sú kontrolované každý deň, či už počas dňa alebo vo večerných hodinách. Na mestskú policiu boli za uplynulé obdobie oznamené dve porušenia tohto opatrenia, ktoré sme obi dve oznamovali na regionálny úrad verejného zdravotníctva. Mestská policia tiež upozorňuje občanov na jarné čistenie ulic. Od 30. marca bude mesto Partizanské v súčinnosti s technickými službami mesta vykonávať pravidelné jarné upratovanie ulic, čím by som chcel požiadať občanov nášho mesta, aby si za stieračmi svojich osobných motorových vozidiel hľadali oznamy, kedy sa ktorá ulica bude strojovo čistiť. A zároveň by som ich chcel poprosiť, aby svoje vozidlá preparkovali mimo týchto ulic, aby bolo možné to čistenie vykonať Zároveň by som poprosil e, občanov, ktorí bývajú v jednosmerných uliciach, stačí vozidlo preparkovať na druhú stranu, nebudú za to pokutovaní, nakoľko sa jedná o, o strojové čistenie nariadené mestom.